Dnešné ráno, 12. augusta, sa chlapi pustili až 6 majstrov do nanášania fasádnej farby. Začali touto stranou východnou a pokračujú za rohom na strane od kostola. Jeden kraj hotový, druhý kraj hotový, stred ešte nie. Táto strana vyzerá hotová. Pracujú tí chlapi, snažia sa. Dnes sa aj omietol tento komín a druhý sa oveľa zmenšil a zakryl sa. Tento je omietnutý. A odtiaľ to celkom pekný pohľad na faru od dvora. S takým vrcholcom omietnutého komína. Tak dnes, 12. augusta, chlapi makali o 106, boli tu 7. Schovávali sa pred slnkom, za každým nanášali farbu v časti, keď bolo v tieni. Tak sa tak skrývali a urobili to dobre. Trpel som spolu s nimi. Hore sú už aj také vetráky. Na tejto strane od kostola pracovali, dávali tú žltú farbu. Táto stredná ešte nie je. A na druhej strane dávali žltú. Aj tu je žltá, ale ešte chýbajú špaletky. Aj na jednom okne, aj na druhom okne. A ináč je to perfektné. Na tejto strane začali pracovať dnes ráno. Všetci 7. Schodisko ich ešte len čaká. Časť pod schodami bude nedokončená, lebo na schodoch chýba dlažba. Najprv musí byť dlažba, potom tam vedia prilepiť styrodur a omietnúť. Normálne táto strana od dediny hore nad soklom je dokončená. Super. Aj špaletky okolo okien. Paráda. No táto striežka nad garážou je ešte tiež natretá. No. Nemusíme dávať nový plech, ale starý, veľmi silný, kvalitný plech sa prebrusil a natrel. No chlapi už čiastočne rozoberajú lešenie, aby sa mohli dostať bližšie ku soklu. A tam pokračuje ich ďalšia práca. Dnes pribudlo aj číslo domu, bol som ho kúpiť v Leviciach.
sú očistené tieto konštrukcie alebo konštrukcia, aj tie striežky, aj tých nosníkov alebo tých podpier. Táto strana je komplet, hotová a teraz robia sokel. Takže nie je to ešte celkom hotové na úplne kompletku, ale podobá sa to, blíži sa to k tomu. Dnes, 13. augusta, je predposledný deň prác na zatepľovaní fary. Dávali už dolu lešenie, takto to vidno z tejto strany. Zajtra, posledný deň, budú dávať na záver sokel. Budú nanášať farbu na sokel. Dnes to skončili kvôli podmienkam farby, lebo je veľmi vysoká teplota, 31 stupňov. Takže musia robiť, keď je trošku chladnejšie. Budú robiť od samého rána. Pomohli si tým, že urobili špalety okolo pivničných okien. A pozeral som dôkladne po nich aj ten strop toho výklenku. Aj ten. Je to namalované aj to. Špaletky na pivničných oknách sú hotové a aj ten strop. Jedna špaleta, druhá, tretia, štvrtá. Je to v poriadku. Čau. V tejto časti už je dokonca aj sokel, ale zase nie je špaletka okolo okien. Za rána robili túto stranu, aby čím skôr natiahli farbu pred úsvitom, alebo kým tam začne prať slnko. Bol som kúpiť číslo domu, je nalepené. No táto strana nebude, čiže nebude schodisko s touto časťou pod schodami, lebo zatiaľ nie je dlažba. Ale oni sa už veľmi ponáhľajú na iný dom, takže schodisko bude asi o 2 mesiace dokončené. Aj táto strana je už takmer hotová, okrem sokla a takisto okrem 2 zvodov na dažďovú vodu. Čiastočne ešte chýba. A chýba dopojenie. A chýba takisto dlažba na bočných schodoch, lenže sa veľmi ponáhľajú, takže nemusím sa ani ja ponáhľať s dlažbou, ale ponáhľajú sa na iný dom. Schodisko bude skrátka neskôr asi že vraj až o 2 mesiace. Takže tak. A zajtra dokončujú. A bude to kompletne obdobie 3 týždňov. Tuto hore je namontovaná a už je funkčná siréna firmy Jablotron. Takže alarm už je funkčný aj na fare. Aj bol, len teda tuto je extra siréna a druhá siréna je na kostole. Nad garážovou bránou je striežka, na nej plech, pôvodný plech, ktorému celkom nič nechýbalo, akurát, že je namalovaný novou farbou. A vydrží ďalších pár desiatok rokov.
To je úplne koniec. Takže skončili sme, jasná správa. Čo? Hej. Proč o tebe zakopávam? Dnešný deň, 14. augusta, je definitívne fara zateplená, namalovaná, lešenie rozobraté, dokončovacie práce drobné aj hrubšie dokočené taktiež a chlapi odišli. A ostáva tu lešenie, ktoré je už pripravené na odnesenie a použitie na ďalšie práce. Takže tento deň na svätého Maximiliána Kolbeho v predvečer sviatku a slávnosti na nebovzatia Panny Márie po 3 týždňoch plných je definitívne fara zateplená. Chvála ti, Páne, juchu. Takže v tento deň, 14. augusta, chlapi dávali sokel kolo spodu a tuto nechali ešte preto tzv. Klietku, aby mohol dať jeden pán naspäť 2 klimatizačné jednotky. Takto vyzerá hlavný vchod. Ako najškarečia časť je práve schodisko, lebo chlapi sa vraj už veľmi silno ponáhľajú na nejaké ďalšie práce, takže schody nie sú dorobené a tým pádom ani táto bočná strana pod schodami, pretože najprv musí byť dlažba a potom vedia k tomu prilepiť vraj hrávo ľahko buď styrodur alebo polystyrén. Takto je bok. Takto je fara z boku od hlavného vchodu. Takto je pohľadová strana od dediny. Tiež to je úplne všetko dokončené až na schodisko, ktoré skrátka ešte nie je. Jedny schody nie sú dokončené, ani druhé schody nie sú dokončené. Najprv musí byť dlažba a potom k tomu vedia dať styrodur. Na vrchu fary je omietnutý komín, tou istou farbou ako je sokel, čiže takou sivou, a v pozadí je aj kostolná väža. A dokončené sú aj správne dopojené aj dažďové zvody. Aj napravo, aj naľavo. Je to hotovo, môže pršať. No, len aby pršalo.